Dobrý deň, dneska začneme tým, že začneme kosiť. Ako vidíte, už som začal. Pozerajte sa hore sem na čas. Za chvíľu by mi malo pršať, takže všetko nedokosím. Je to proste smola. Možno sa mi to podarí, ale keď rýchlejšie ísť nemôžem. Takže už sa stmieva a máme tu krone s novým modom kosačky a vlečku. Potom tu máme, počkajte, máme tu bagger lizard s predným nakladačom. Je tu modrý nivoland, ktorý som si stiahol. Potom tu máme Deus Combine. Tu máme Deus s predným nakladačom. Neuniesol dve vlečky, musel som kúpiť zálažie. Tu je potom maličký Deus, s ktorým valcujem toto tu obilie, ktoré vidíte, ktoré som si, stiahol. Potom máme Deus Agroton X720. Idem si s ním do obchodu po sadžač, lebo začneme dneska aj sadiť. Ale najprv ideme kosiť. Takže vypneme si kosačku, majaky, dáme dvoječku a môžeme jehať. O nie, to už prší, musí pršať. Jak mi to napíše, že nemôžem kosiť počas jazdy, ja ich zabijem. Ale nie, dá sa to kosiť. Takže ako vidíte, kosím. No, už som dokosil, idem to vysypať. Chvíľu to bude trvať. Ako vidíte, dávam si trošku skratky. Predo mnou je auto. A ja idem do potoka. Do prdele. To nie. Takže toto vlečku tu necháme. Pôjdeme ešte kosiť kukuricu. Ideme po plnú vlečku trávou. A mi to seká. Takže som tu pri obchode, idem tu po tú vlečku, tu som ju nechal. Kombajn som odparkoval do garážu, kde som mal aj druhý kombajn. Teraz len tú vlečku zapojiť. Áno, máme to. Teraz len do bioplynu utekať, než mi napojí plnú vlečku. Ako vidíte, išlo auto. Toto je, čo vidíte, to sú vrtuľky. Ukážem vám jednu, ako sa aj točia. Napríklad tam, vidíte ju? Tam je. A tu je druhá. Pri bioplyne vám ukážem ešte ďalšie vrtuľky. To je moja farma. Ako vidíte, dneska na ňu nejdem.
idem do bioplynu. Zaradím 3 a už to frčí. Niekde tu je Deus a Groton X720, ktorý som vám ukazoval na začiatku. Tu je. Vidíte ho? Tu mám tiež poranú rolu, ktorá už bola na začiatku. Je tu aj strašek, ktorého teraz valím. Ten naletel. Idem. Frčím do bioplynu. Zapnem si PDA, čiže mapu. Ako vidíte, to je moja mapa. A vám presne ukážem, kde idem. Počkajte, ešte tu nevidno. To vám ukážem. Táto rolu. Neviem, čo sa mi stalo so simulátorom, ale keď sadím, sekne mi a nechce kerovať. Je to zaujímavé, takže mám to len tak posadené. Pravdepodobne by mala tam, kde je takéto biele, vyrásť tráva. Tam, kde je to také, čiže porané, treba ešte nasadiť tú trávu. Na mape to ešte stále nevidno, kde je bioplyn, takže ešte chvíľu budete musieť počkať. Ako vidíte, nechce sa mi jazdiť cez cesty, tak idem s kratkami. No, už to je vidno na mape, takže tu je bioplyn, sem, tu pôjdeme. A ja som toto tu maličká žltá gulička. A teraz uvidíte, ako sem do bioplynu budem sypať trávu. No, takže tam je už bioplyn. Aha, slúbil som vám, že vám ukážem vrtilky. Jedna a tu je druhá. Ako vidíte, idú 3 auta. BMWčko, potom je tam Fiat, nakoniec ešte jedna značka, ale tu pravdepodobne nevidím. Tu ide Chrysler a tu ide Opel a tu je ten Fiat, o ktorom som hovoril. A teraz vidíte môj bioplyn. Je to pekné mestečko, na ktorom mám ten Lizard Bagger a maličkého Deusa. Tu je vlečka na okrúhle balíky. Kockaté balíky nerobím. Teraz uvidíte, ako budem vysypovať. Tak. Teraz pozrite. Tu mi ukazuje, že keď dám kvôl, budem vysypovať. Takže mapa, vidíte, sme pri bioplyne. Pardon, trošku som zakryl kameru. Teraz dáme kv. Ako vidíte, tráva sa vysypuje. A tu sa mi pomaly uberajú percenta. Dobre, takže večka je už vysypaná. Sama sa mi zavrie. Teraz môžeme pekne stať X-Deusom ísť spreč. Ale nie, kde som nechal tú jednu vlečku? To nič, nechám tu Deusa. Bum, vyhrali sme. Takže vidíte teraz, ako nastúpim do druhého Deusa. Vidíte? Mapu vypneme, čiže bude A. Zapravíme si zavažia aj toto.
dáme X. Pěkně se nám to dává. Dáme ju dole. To vám tiež musím ukázať. Čiže s písmenom V. A teraz budete pekne pozerať, lebo uvidíte, ako vám povalcujem trávu. Dám hociaké číslo, napríklad 2. Ako vidíte, valcujem to. Teraz co vám